Medzištátny expres 122 Košičan, smer Kisak, Spišská Nová Ves, Poprad Tatry, Žilina, Košičká Bystrica, Lúkov, Horný Lideč a Praha Hlavný nádraží, pravidelný odchod 10 hodín 24 minút, stojí pri Veľký 2, Koľaj 7, za Rušňom, uradené línie druhej triedy číslo 366 až 469. Plzeň druhej triedy pre cestujúcich detí so zdvíhacou plošinou na prepravu invalidných cestujúcich a so službou pojazdná úzlovňa Batožín s povinnou rezerváciou miest pre bicykle číslo 5, číslo 370, vozeň prvej triedy číslo 371 a vozeň prvej triedy s oddielom pre cestujúcich s obmedzenou schopnosťou pohybu číslo 372. Medzištátny expres